Tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Phase 3 Slovensky. Venujeme sa tu vytváraniu našej prvej hry v programe Phase 3. Je to 5. časť. Máme pekné a lákavé plošinky, ale nikoho, kto by po nich behal. Dajme to do poriadku. Vytvor novú premennú s názvom Hráč a pridá riadky kódu, ktoré nájdeš v časti 5 do funkcie Vytvor. Ide tu o dve rôzne veci. Vytvára sa tu sprite, reagujúci na hernú fyziku a aj jeho animácia. Prvá časť kódu nám teda vytvára sprite. Nový sprite s názvom Hráč je umiestnený na pozíciu 100 a 450. 100 450, opäť je tu fyzika, opäť sa niečo pridáva, nepridáva sa statická skupina, pridáva sa sprite. Sprite je vytvorený pomocou tvarenskej funkcie, produkujúcej herné objekty s aktivovanou fyzikou. Defaultný stav spriteu je dynamické fyzické teleso. To znamená také teleso, ktoré sa môže pohybovať a reagovať na prostredie. Po vytvorení mu nastavujeme hodnotu pre mierny odraz na 0,2. To je tu. To znamená, že keď pri skoku dopadne, tak sa trochu odrazí. Ak by sme tam dali hodnotu 1, tak sa to odrazí do maximálnej výšky. Do tej výšky, z ktorej dopadol. Ďalej tu nastavujeme aj kolíziu hranicami herného sveta. Default nezodpovedá herný svet rozmerom našej hry, pretože sme hre nastavili veľkosť 800x600. Hráč nebude môcť opustiť túto oblasť. Hranice hráča zastavia na okraj obrazovky, a to aj na hornej strane. Tak ideme si to vyskúšať. Ja idem až na poslednú 10. časť. A najskôr zmeníme hodnotu pre ten odskok toho hráča. Nájdeme si, kde tu máme hráča. Player vo funkcii Vytvor. Tu máme. Tak skúsime, čo sa stane, keď nastavíme tú hodnotu odrazu na 1. Vyskočíme s tou postavou niekde. Presuniem sa a vyskočím. A teraz si všímajte, že sa ten pohyb nebude tlmiť. Stále bude sa vracať na to miesto, kde dám kurzor myši. Pretože sme nastavili tú odrážavosť na jednotku. Zmením to na 0,5. Uložím to a ideme sa na to pozrieť. Tak teraz si niekde vyskočíme, dajme tomu tu. Takto. A vidíme, že ten pohyb sa postupne utlmí. Vždycky o 50% mi to tak malo byť. No a ešte tie hranice. Teraz nemôžeme opustiť hraciu plochu ani z hora, ani z dola. Vrátime sem späť to 0,2 a zakomentujem túto časť. Uložím to. A teraz keď sa rozbehnem smerom doprava, tak vidím, že môžem opustiť obrazovku. A späť sa mi už ten hráč nevráti. Musím to obnoviť a rovnako môžem vybehnúť na druhú stranu, späť sa už nevrátim. Vrátim to späť. A môžeme pokračovať v čítaní.
animácia. Ak sa vrátiš späť ku funkcii prednahraj, tak uvidíš, že tá naša postava bola nahraná ako sprite sheet. Takže prednahrávanie je úplne na začiatku po konfiguračnom objekte a tu máme toho našu postavu a vidíme, že to sú samé obrázky a tu je sprite sheet. Dôvodom, že obsahuje animačné snímky. Takto vyzerá celý sprite sheet. Najskôr tu máme sprite sheet, to je vlastne obrázok, ktorý obsahuje ďalšie obrázky. Máme tu 4 podobrázky pre pohyb vľavo, potom pre pozranie vpred, to je ten kľúč tarn otoč sa, a potom 4 obrázky pre pohyb vpravo. Máme to tu aj popísané, je tu spolu 9 snímkov, 4 pre beh doľava, 1 pre pohľad priamo do kamery a 4 pre beh doprava. Poznámka. Phaser podporuje osové preklapanie obrázkov, aby sa dal znižiť počet potrebných snímkov, ale v tomto kurze to nevyužijeme. To znamená, že by nám malo stačiť iba prvých 5 snímkov. Keď sa to osovo preklopí, tak dostaneme tieto snímky. Ale v tomto kurze to nevyužívame. Zadefinujeme tu dve animácie, ktoré pomenujeme left pre pohyb vľavo a right pre pohyb vpravo. Takže kľúč left, pomocou toho kľúču budeme k tej animácii pristupovať a určujeme tu, že tá animácia bude využívať snímky od 0 až po 3, čiže snímky 0, 1, 2, 3. Potom tu máme rýchlosť. Rýchlosť bude 10 snímkov za sekundu. A táto hodnota minus 1 vlastnosti opakuj nám určuje, že animácia sa bude opakovať v slučke. To znamená, keď animácia dojde na koniec, tak znova sa spustí. Stále do kolečka. Tento štandardný postup zopakujeme aj pre animáciu do opačného smeru s vlastnosťou kľúč nastavenou na right a aj pre animáciu otáčania tarn. To tu nemám napísané, ale pozriem si to v tomto kóde. Tak ideme pozrieť tú otáčku. Tam máme iný frame rate 20 a je to iba snímka 4. A pre pohyb doprava využívame snímky 5 až 8. U frameworku Phaser 3 je správca animácií globálny. Vytvorené animácie sú dostupné pre všetky herné objekty. Tieto zdieľajú základné animačné dáta, ale majú vlastné časové osy. Vďaka tomu môžeme definovať animáciu len raz a potom ju môžeme aplikovať na toľko herných objektov, nakoľko potrebujeme. Je to odlišné od Phaseru 2, kde animácie patrili vždy konkrétnemu hernému objektu, na ktorom boli vytvorené. A takto končím túto animačnú časť. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.